Čaute ľudia, moje meno je TV a vítam vás u ďalšieho videa, čiže u tretieho videa z hry Shake and Fidget alebo SFGame. Sme na svete 2, moja postavička je Peter588 ako v predchádzajúcich dvoch videách z hry Shake and Fidget. Ja sa púšťam do hrania, takže tlačili sme hrať. Dúfam, že to dneska pôjde aspoň trošku rýchlejší než v predchádzajúcich díloch, ale vidím, že asi ani ne. Dvaj. Takže ja by som sa chcel poďakovať v prvorade za tých 6 odberov, co mi tam naskákalo. Včera som si všimel. Ďakujem všetkým. A ďakujem, co ste ma podporili lajkem, odberem. A budem rád, keď mi tam ešte nejaký like padne. Keď ma niekto nový sleduje, tak budem rád za odber. Poteší ma to veľmi. Ja sa pozriem na mestského strážcu, lebo práve teraz by si mal byť na hliadke. Tak nech ťa tu nechytia. Aha, no dobre, na hliadke. Však ja som celý mestský strážca. No nedopovedal som to. Budem veľmi rád, keď mi niekto tam dá ten odber. Budem veľmi rád. Server spadol. Wow, to co bylo? Spadol. Wow. No, zase som to nedopovedal, prepáčte. Budem rád za ten odber. Budem rád za to, že ma nejako podporíte. Aj za ten like budem veľmi rád. No, tak na to mestského strážcu. Wow, no. Dobre, výborne, dalo sa mi to, dobre. Spolok, asi nejaký boj, tak to asi preskočím, lebo to sa mi fakt nechce kúkať. No. A ešte som sa zabudol poďakovať kamarátovi Kubovi, aj Peťovi Filipkovi. Kubo ma podporil tiež, pomohol mi vybrať mikrofón. Za tomu veľmi ďakujem Kubovi, ďakujem Kubo. Ďakujem aj Peťovi Filipkovi, že je kamarátovi, tiež spolužiakovi. Ďakujem, že mi pomohol s ťahovaním promov ako je Fabs alebo Bandicam. A aj Kubovi za to ďakujem, aj on mi pomohol tým. No ale už by to mohlo aj ísť. No. Dobre, sme tam. Aha, tady. Dobre, idem. Pripravte sa na útok. Pepek. Áno, dobre, som pripravený. Ja idem do arény v prvom rade. Dobre. No prosím, poď rýchlejší, prosím. Bratr mi to hral určite. A vím, že jsem byl v nějakém inačím spolku, už si nevím, jak se volá. Ale vím, že je tam vládca Trinity spolku jako král. A nevím, jak se volá už, ale byl velice neaktivní ten spolek. Takže asi ma odhlásil, lebo mi to vyprával. Vylil ma a dal ma do tohoto lepšího. Tady se nevšímal, že tam bylo naraz 5 aktívnych, takže je to moc lepší. Je to lepší pocit. To tady má samé 80, tady aj 90, ale tady 75, 74, dobre. Tak asi tu 74. Áno, idem na ňu. Dobre. Ale mohlo by to ísť trošku rýchlejšie, laguje to rádne. Wow. Ono to skočilo inde.
Je tu tady 105. Wow, no tak to sem teda ozaj je hned nade mnou. Ty vole, samé 80, to tady 100. Nevadí, ja idem proti tejto 80. Keď ju nedám, nevadí. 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 Nevadí mi toto. Ne, nebudeme zpívat. Nevíme zpívat. Dobre, načítava sa. No, hrybečku, toď sa trošku rýchlejší. No. Ej, ej, ej. Ne, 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 jej. Ty žebráku. Nenávidím ťa. Jaj. Nevadí. Ja ho preklínám ho. Len Malcolme, ty detektíve. Malcolm je detektívské meno. Nevadí. Serem na ňo. Ja sa idem kúknúť do čaroobchodu. Co by chcela dneska aj čarodejka. Kebyže niečo nechce, tak bych jí to poskytl. Ale mohlo by to ísť rýchlejší. No, tady mi to skočilo už ven. Dobre. Je to tady včil 74. Bože môj. Ja sa odstrelím. Sem tady ja? Nejsem. Dobre. Kuknem čarodejku, co chce. Nenápadná kniha. Dobre. Čarodejko, odhal své tajemství. Obuv, ty vole. Obuv. Je. Obuv. Skočím do obuvy. Do Deichmannu. Do Deichmannu. Ja? Došla mi správa. Správa. Číslo pozorné 5, cirka dochází. Wow, dobre. To musí byť... Konečne, dobre. No, boty, dobre, skočili boty. Koľko stojí? Friško. 2000, dobre, berem. A dám ich čarodejke. Áno. Dobre. Obchod s mágiou dáme. Dám ich čarodejke. Čarodejko. Papaj. Obuv. Doriti. Poď. Dobre ľudia, keď sa vám videjko páčilo, nebudem sa rozsilovať s týma botama. Keď sa vám toto videjko páčilo, dobre, sú tam boty. Keď sa vám toto videjko páčilo, hoďte like, nehážte tam prosím dislike. Keď vidíte, že by ste chceli dať odber, dajte odber, velice ma to poteší. A povedal som, server hackel, nevadí. Keď sa vám videjko páčilo, hoďte like. A ako som povedal v minulých videách, co sa vám nepáčilo, napíšte mi do komentára, ja to zariadím. Takže ja sa s vami lúčim, čaute.